dámy a páni, dovolte, aby som vás privítal na folklórnom večeri so súborom Šarvanci. Ako každý rok, tak i tento rok bude večer rozdelený na dve časti. V tej prvej, okrem niekoľkých nových choreografií, neodolateľných speváčok a úžasnej muziky, uvidíte i príbeh z milostného života Šarvanca a Šarvanky. V tej druhej časti bude následovať škola tanca pod vedením Šaniho Pála a jeho partnerky. Škola tanca bude presne na tom mieste, kde sedíte. Nebojte sa, kolečky pôjdu preč. A ja vám prajem príjemnú zábavu.
Thank you.
Thank you.
krát a tak daj Bože. Vyšujem vám, vyšujem na tento nastávajúci rok, aby vám odpadel z pecebo. A z kachlí kakla, aby gazdu pochrbne bakla. Thank you.
Thank you.